Ahojte všetci, toto je moje prvé video na YouTube. Predtým ako začnem môj prvý film, chcem vám len povedať, že prosím, nemajte nejaké veľké očakávania, kvôli tomu, že je to prvý film. A prosím vás, ak sa vám nebude niečo páčiť v mojom filme, napíšte mi to kľudne do komentárov. A ak sa vám niečo bude tam páčiť, napíšte mi to tam tiež, OK? Tým, že sa volá tento film Maturita, prosím, zoberte to aj tak, že nielen zameranie na maturitu, ale aj na iné skúšky vo škole. Rozumieme sa. Tak dúfam, že sa vám bude páčiť ale užite si ho asi tak. Ahoj, pane. Ahoj. No, za týždeň ma čaká maturita. Mala by som sa začať učiť, hejže. Je toho veľa, ako sa tak pozerám na to. Duch Svätý, pomôž sa mi učiť svojou pomocou a zapamätať si to. Amen. Ahoj, pane. Som unavená z toho učenia. Idem spať. Dobrú noc. Dobrú noc. Ahoj, pane, musím sa ísť učiť. Som tu pre teba, vieš o tom. Áno, samozrejme. Nechceš si oddychnúť? Nie, len sa potrebujem učiť. No zajtra je maturita. Musím to zvládnuť. Nesmiem to pokaziť. Je toho veľa, ale čo mám jednoducho robiť? Je toho veľa, pane. Nezvládnem to. Preto som ťa zastavil, aby si vedela, že si máš oddychnúť. Bojím sa. Nemusíš sa báť. Budem s tebou. Budem tvojim Len si mi útočiskom. dokážeš pomôcť odovzdať. Je čas ísť na maturitu, pane. Bojím sa. Nemusíš sa báť. Budem tam s tebou. OK. Pane, zvládli sme to. Ďakujem ti. Ďakujem, že si tam bol so mnou. Vždy som s tebou. Nikdy ťa neopustím. Ďakujem.